19. kole basketbalovej extraligy sme na domácej palubovke hostili druhé družstvo ligovej tabulky basketbalistov Levíc. Na domácej scéne sa prvýkrát predstavila nová akvizícia nášho družstva, americký rozohrávač Dan Brooks, ktorý podal mimoriadne dobrý výkon a s ním aj celé naše družstvo. Už v prvom polčase získali naši hráči 14-bodový náskok. V treťom dejstve hry sa podarilo hostom trochu znížiť náskok nášho družstva, ale záverečná štvrtina bola opäť v režii domáceho celku. Naši valcovali a dali parádnu lekciu majstrovi minulého ligového ročníka. Družstvo MBK Rieker Comter Komárno zvíťazilo presvedčivo rozdielom 20 bodov v pomere 87-67. O dva dní neskôr naši zaznamenali ďalší veľký úspech, keď v Bratislave porazili Inter v pomere 69-63. Zaujímaš sa o ekonomické udalosti a politické dianie? Ešte netušíš, kam po strednej škole? Takýmito a podobnými otázkami oštartoval bezplatný stredoškolský program kolégia Matiasa Korvinusa. V aule gymnázia Šeho si mohli tretiaci vypočuť prednášku Andráša Nadčomor, poslucháča prvého ročníka práva na Katolíckej univerzite Pietera Pázmáňa. Študentov očakávajú v rámci programu podpory talentov 8 e-learning kurzmi a popri diaľkovom vzdelávaní sa môžu mesačne raz zapojiť do tréningov pohotovej reakcie a tak sa stať súčasťou jednej z najlepších komunít. Mestská futsalová liga sa blíži k svojmu záveru. Uplynulý víkend boli na programe semifinálové zápasy. V prvom semifinálovom zápase sa stretli družstva Bloom Diamonds v modrých dresoch a Bavring v červených dresoch. Bavring po prvom polčase viedol 1-0 a zápas vyhral v pomere 4-1. Obhajca titulu má takto možnosť o týždeň obhajiť svoje vlanejšie víťazstvo. V druhom semifinálovom zápase družstvo Barracuda v červených dresoch sa stretlo s družstvom Aktív Šivatagi Roham Čigák. Po polčase 4-1 Barracuda zvíťazila presvedčivo v pomere 8-2. Počas nasledujúceho víkendu budú diváci svedkami opakovaného finále z minulého ročníka Mestskej futsalovej ligy.